Zdravia, priatelia na vlnách. No, u našej západnej rodiny prebieha taká udalosť, ktorú poznáme, volá sa PMR štafeta. No a tak nám zišlo na že by sme mohli vyhutať a vytvoriť a premyslieť aj technicky a dať do chodu niečo podobné, ale nie je to okopírovať, pretože z môjho pohľadu, poviem pravdu, je iba tá štafeta, chýba mi tam niečo v tom akoby hlbšie, nejaká nosná vlna, nazvime to. To znamená, že sme čosi pripravili, ale len predbežne samozrejme, s pracovným názvom PMR odkaz. V podstate prebiehalo by to na podobnom princípe, kopec A, kopec B, kopec C, odozdávam ďalej, ale popri tom samozrejme je tam zahrnuté ešte ďalšia rovina a spolu by sme niečo vytvárali. A niečo, čo bude rukolapné, alebo ak nie rukolapné, tak aspoň na prečítanie v podstate budeme spolu tvoriť odkaz. Akým spôsobom to bude prebiehať, presné technické veci, tie sú samozrejme akoby pripravené, ale v tejto chvíli toto video je prvý holúbok, prvá lastovička a ide o to zistiť náš spoločný záujem o čosi takéto. To je prvé, pretože usporiadať a dať dokopy po technickej stránke niečo takéto si vyžaduje pomerne aj čas, aj nejakú prácu a podobne. Takže na základe tohto videa a odoziev pod ním alebo naň ďalej sa vieme pohnúť, že či do toho ísť. No a nejaký časový priebeh a nejaký týždeň, dva po tomto videu, kedy teda by boli vaše odozvy, ak budú vaše odozvy, že áno, som za, tak máme pripraviť takú debatku, dajme tomu, to sa tu stretneme, 3 volačky zo stredu. Samozrejme veľmi rád by som chcel prizvať aj volačky východňare, ale to bude telefonická účasť pravdepodobne a takisto aj volačky zo stredu, západu a západu, takisto telefonicky. To znamená, že v podstate niekoľko volačiek priamo tu naživo a niekoľko po telefóne by sme to rozdebatovali. Tam už by bolo povedané presné veci. Kedy, čo, ako, akým spôsobom, čo treba, ako to bude prebiehať, pravidlo nejaké. Nič zložité, jednoduché, práve že zamerané, aby tam bola aj zábava, aj radosť, a možno, že aj smiech. Podstatná vec, toto video nebude dlhé ani úplne vysvetľujúce. Ako som povedal, zhrnutie, zistiť váš záujem, že či do toho chceme ísť. Dobre bude samozrejme po toto video dávať nejaké tie príspevky alebo komentáre kvôli algoritmu, aby sa to dostalo za ten týždeň, dva do nejakého širšieho povedomia, že niečo takéto chceme pripraviť alebo pripravujeme, alebo či máme vôbec pripraviť, áno. Do tých komentárov poprosím, nepíšte, že čo presne, ako to bude prebiehať a podobne. Na to bude potom vlastne tá debata, tam všetko bude povedané do podrobností. Do tých komentárov môžete napísať treba som za. A tu sa dostávam aj v podstate, že ako my zistíme, že či ísť do toho a pripraviť to a vytvoriť to celé na základe odozvy. Samozrejme. To znamená, ak sa vám niečo takéto vidí zaujímavé, aj keď ja si uvedomujem, že nie je to teraz úplne vysvetlené, ale podstata tam je, ísť na kopec, spojiť sa, vysielať, ale bude tu aj zábava a určitá tvorba čohosi, čo vznikne spoločnou prácou. Tak ak do toho chcete ísť, tak stačí napísať som za. Hej. Poviem úprimne, teraz nebudem strácať čas, aj keď to znie možno hlúpo, ale nejakým odpovedaním na komentáre, lebo na to bude správené to ďalšie vysielanie. Tam všetko povieme, ak bude záujem. Hej. Ja som človek, ktorý rád vie veľa vecí spustiť, vytvoriť, ale zase nerad strácam čas. Takže to hovorím úprimne na rovinu. To znamená, stačí tam dať som za. Hej. Spolupracujeme s sebou, vytvárame, keď chceme, tak spravíme. Tam tiež podotknem, že niečo také tam písať, že to sa nedá, alebo že nás je málo a podobné veci. To by sme sa nikam nepohli nikde a to je v podstate aj odraz spoločnosti, čo máme všetko okolo. A to je ďalšia vec trošku v tomto nejakom divnom, zvláštnom svete, ktorý ale my si vytvárame, nikto iný. Tak sa trošku aj zábaviť, odreagovať, zasmiať a tak viacej sa možno aj priblížiť k sebe. Priatelia na vlnách, nie len fráza, samozrejme.
Je treba kopcochodov. Tu ide o to, že samozrejme prizvaní ste aj vy, doma sedí. To je úplne samozrejmá vec, ale bez kopcochodov to takéto nejaké udalosti nejdú. Na tie kopce treba ísť. Takže pozvánka je pre všetkých, samozrejme. Tam ešte dodám, že pokiaľ bude teda záujem, tak z môjho pohľadu viem to posunúť aj ďalšími cestami do povedomia, nielen Facebook a YouTube, ale aj iné cesty sú. Ale vravím to všetko až na základe spoločného nášho záujmu alebo nezáujmu. Ak toto nevzbudí záujem, tak v podstate mám ušetrený čas a prácu. Ak vzbudí, tak veľmi rád do toho samozrejme pôjdeme. To je úplne samozrejmá vec. Asi som možno v tejto chvíli povedal všetko pre toto video. Hej. Ešte dodám, a možno som to aj povedal, ale ak nie, tak ale povedal som, ale ešte to zdupľujem. Treba to prezdieľať to video, treba tam dať tie komentáre kvôli algoritmu, jednoducho nech sa dostane do väčšej pozornosti. Jedno video, toto isté vlastne pôjde aj nie len sem na Facebook, ale aj sem na YouTube. Nejdem sem dávať odkaz, pretože zase ten algoritmus, ako náhle je tam odkaz, tak to brzdí. Takže to video bude na priatelia na vlnách na YouTube. Takže stáť ho potom viete zdieľať kdekoľvek chcete a takisto aj tie odozvy alebo komentáre v podstate budeme pozerať tu na Facebooku pod týmto videom a na YouTube pod videom. Z týchto dvoch zdrojov v podstate to budeme nejak vyvodzovať, že či ísť ďalej do tejto činnosti. Predbežný, to môžem povedať, nejaký taký predbežný deň, kedy by sme vlastne urobili ten prvý, nech mať ročník, lebo to môže byť aj mesačne, takže prvý mesačník PMR odkazu, mne ide na jazyk slovenský odkaz, no ale skrátka PMR odkazu by vychádzal nejak na začiatok mája alebo na prvú tretinu mája, prvú polovicu mája. Takže dostatok času od tohto videa uplynie na to, aby sme to vedeli dať dokopy. No, asi tu bolo povedané podstatne to, čo treba. Tu už môžem len tak voľne dodať v poslednej minútke, že ono je to tak, toto je nádherný, nielen koníček, ale nádherná vec, vysielanie. Záleží to ale na tom, že koľky budú v éteri, koľko staníc je v éteri a či budú pribúdať aj noví ľudia. A zase tento PMR odkaz je pripravený aj tak, aby aj tých nových ľudí to pritiahlo, že to nie je len nejaké technické, ale vieme sa aj zabaviť a toto verím tomu, že bude aj o dobrej zábave a možno, že aj o smiechu. Je to také, že netreba, alebo tak ja neviem, možno sa niekto sťažuje, že to hynie a strácajú sa stanice, nepribúdajú, no ale to je tým, že v podstate nič nerobíme. Kde nie je činnosť, nie je život, nie je vývoj, jednoducho tak to je, to sa inak nepohneme. Takže pravím, poďme, ak chcete do toho, technicky natrasovať to vieme, nejakú grafiku tomu vieme spraviť všetko, ale vravím, zbytočné je to robiť všetko, ak nebude záujem. Ak teda bude, za tie dáme tomu 2 týždne od tohto videa ho necháme kolovať. A ak tam bude záujem, že som za, stačí fakt dať som za do komentára. To v tejto chvíli stačí. Aby sme to videli, že či do toho ísť. Tak už potom samozrejme spravíme tú debatu, tam to bude vysvetlené úplne všetko, úplne do podrobností. A následne si povieme aj nejaký dátum, že kedy by sme do toho šli, e-mail, kam sa treba prihlásiť, na ktorom kopci budete a tak ďalej, tak ďalej. Nechcem zabiehať, vyhútané, ja mám rád to slovo, vyhútané, to je po technickej stránke takisto. Takže teraz už len záleží na nás, na všetkých, či do toho pôjdeme a spravíme si čosi také akoby staronové, hej, tej prvky toho, čo poznáme a pridáme tam čosi nové. Alebo do toho nepôjdeme. No, takto nejak by som to asi v tejto chvíli završil. 9 minút. No, takže tak. Dobre teda, to bola hviezda 1DT. A zdravím vás a snáď opäť dovidenia, do počutia a
7-3. Priatelia na vlnách.